poquito, dame otro Damián, poquito. tía, Dobre, ale ja stále nechápem, čo? Taký kopec. Ja to nechápem asi, proste. No, však, ale to je gay, keďže to spravíš. Nie je to gay. Jak? Však to je proste muž, čo má penis, len sa prerobil na ženu a ty by si mu vyfajčil penis, hej? Aj. Nie, to už je ženská. Dobre. Takže, počkaj, vysvetli mi to. Lebo ja Čo? neviem, či tomu chápem. Proste to už iba ten princíp, že žužla, že komu kokot je hrozný. No hej, to je na tom gay, že by si mal penis v hube. Ja by som sa asi doboval hneď. Ja by som sa dovracal proste. Proste, dobre, ešte raz sa takto opýtam, hej. Že stretneš žensku, hej, úplne sexy, sa s ňou začneš obudovať, alebo čo, a potom ti povie, že je to chlap, že je to transka, a tak by si mu vyfajčil penis, hej. No? Asi. Čo? What the fuck? No, asi. No ale fakt, keby bola, že fakt, že jeba. Tak by si vyfajčil penis. Chlapovi. Žene. To sú detaily. What the fuck? To sú kurvené detaily. Keď to bolo ešte, že naopak, tak by som to pochopil, hej, z nejakej tejto. Ale, proste, prečo by si, kámo, ty si gay, keď chceš fajčiť penis, what the fuck? Že som gay. To nehovorí, že chcem. Čo? A však by si to spravil. Ale spraviť na čo a chcieť je na čo úplne iné. No, to je Keby pravda, to chcem, tak to normálne vyhľadávam aktívne. Ja to nevyhľadávam aktívne. Dobre, a kebyže... A dúfam, že sa to v živote nestane. Dobre, a teraz ďalšia otázka, hej? Že No. kebyže je to transka, hej? A proste idete na vec, hej, potom zistíš, že je to transka a že ju zložíte v posteli, že až tamto zistíš, že to je transka vlastne a že ťa chce dať do riti. Nie. To už nie, hej? Nie. Že vyfajčiť penis je v pohode, ale mať naložené v riti o transky nie je v pohode. Hej. Dobre. Tebe to ten kokot babiš má 40%, A hej? prečo teraz nevyfajčíš penis? No, lebo nechcem a nemám No a komu keď to je hlavne. nejaký, že strašne pekný chlap, dobre, a keď si No mal ani komu, kokot. keďže si mal komu, tak teoreticky. No ani kokot. No teraz isto, lebo by som sa ešte vygrcal na tej penis. Dobre, ale... Takže ty by si vyfajčil Jak je taková? penis... Čo? No nič. Takže ty by si vyfajčil penis žene, chlapovi, čo vyzerá jak žena, ale sexy chlapovi, čo vyzerá jak chlap, by si nevyfajčil penis. Áno. Dobre, mám všetko, stačí. Ale nie, to by muselo byť fakt taká žena, že proste pre by som zrobil čokoľvek, chápeš? Že sa proste len raz na mňa pozrie a som v piči zo života. A vyfajčil by si mu penis. Keby vyzerá tak, no to aj. To pič. Pošli fotku, že jak by musela vyzerať. Čo ja viem, jak Sydney Sweeney. Ešte lepšie. Megan Fox. Oh, shit. No, reálne, keby Megan Fox mala kokot, tak ho vykurím. Dobre, ja vám niečo poviem, hej.